si sa pobil? Mirek Mareš. Aj. Ide sem. Počkaj, to akože tvoj bývalý? Kde je tá svinia? Čo by si povedala na poriadnu večeru? Končím o 5. Potrebujem normálnych lekárov, čo sa neposerú hneď pri prvej príležitosti, keď má jednotka nejaký problém. Čo ti to spravil? Sama som spadla. Dušan, nechaj ho! Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.